Aktuality na hlas, stručne a jasne. Ivan Korčok je vážny kandidát na prezidenta, ale ešte ani z ďaleka nemá vyhraté, upozorňuje na to politológ Radoslav Štefančík, podľa ktorého ho môžu ohroziť najmä dvaja ľudia: Peter Pellegrini a Robert Mistrík sa ako istý víťaz volieb videl Eduard Kukan a možno, že práve preto pocenil to prvé kolo. Nakoniec do druhého kola sa dostal Vladimír Mečiar a Ivan Gašparovič. Ak bude kandidovať pán Mistrík, tak je samozrejme ohrozená účasť v druhom kole pri pánovi Korčokovi. V dnešnom podcaste budete počuť aj reakcie politických strán, ktoré zatiaľ napriek očakávaniam nevyslovili Ivanovi Korčokovi priamu podporu. SAS, PS a demokrati. Ešte predtým vám prinášame výber dnešných najzaujímavejších správ z aktualit. Tomáš Drucker zo strany Hlas v rozhovore pre aktuality popísal, ako by si ich strana predstavovala konsolidáciu verejných financí. Neplánujú škrty ani zvyšovanie daní, ale chcú zefektívniť štát a zvážia zavedenie bankového odvodu. Dunaj dosiahol v nemeckom Pasau kritickú hladinu 3. stupňa povodňovej aktivity. Povodňová vlna tak môže smerovať aj na Slovensko. SHMU opakovanie katastrofálnych povodní z roku 2013 neočakáva, vydal však výstrahu pred búrkami na východe Slovenska. Najvyšší súd prepustil z väzby trestne stíhaného advokáta Jana Šofranka z kauzy Investor. Jeho spoluobvinený Samozvaný investičný mák Peter Bereš zostáva vo väzbe. Títo dvaja obvinení mali od svojich obetí vylákať desiatky miliónov eur za účelom investovania, ale v skutočnosti si ich mali previesť na vlastné účty. Počúvate podcast Aktuality na hlas. Moje meno je Peter Hanák. O tento posa budem uchádzať ako občanský kandidát a prakticky od tohto momentu mojou hlavnou Úlohou a hlavným cieľom, ktorý chcem splniť, je uchádzať sa o potrebné podpisy. Tých bude 15 tisíc, tak aby som splnil všetky podmienky pre kandidatúru na post prezidenta Slovenskej republiky. Ivan Korčok oznámil svoju prezidentskú kandidatúru už teraz, aby stihol vyzbierať podpisy od občanov a zároveň peniaze na kampaň. Tie už začal zbierať cez transparentný účet tvrdí, že naň prispieje aj z vlastných súkromných peňazí, no priznal, že on sám na kampaň nemá dosť financí a preto potrebuje zbierať príspevky od podporovateľov. Chcem ponúknuť nadstranickosť, takto vnímam výkon postu prezidenta, ale zároveň chcem ponúkať občanom Slovenskej jasné postoje, jasné postoje, republiky jasné postoje k tomu, ako by sa život v našej krajine mal vyvíjať. Myslím si, že je veľmi dôležité hovoriť si pravdu a tá pravda je taká, že Slovensko dlhé roky prešlapovalo na mieste. Musíme urobiť všetko preto, aby sme sa vymanili zo stagnácie, všetko preto, aby sme ukončili zaostávanie, ktoré je úplne evidentné za mnohými tými, ktorí sa boli ešte najmä v kvalite života a vo vývoji ekonomiky za nami. Preto to by som aj ja chcel urobiť maximum. To kampane v parlamentných voľbách sa nezapája, bude vyzývať len na účasť. Nepriamo však kritizoval opozíciu. Chcem hovoriť aj tak, o takých hodnotách, ako je vlastenectvo, pretože ja cítim za ostatné obdobie, že túto dôležitú tému, ale ešte dôležitejšiu hodnotu, mám na mysli vlastenectvo, nám zobrali z rúk a privlastnili si tí, ktorí hovoria, že je vlastne rozpor medzi tým, že niekto sa môže hrdohlásiť svojej krajine, ale zároveň byť Európanom. Od tých, ktorí toto tvrdia, počúvame v ostatnej dobe uh, veľmi neadekvátne vyjadrenia, ako keby hrozba a problémy prichádzali na Slovensko zo západu. Ja to vidím úplne naopak a túto tému vlastenectva dávam do popredia už dnes preto, lebo považujem za veľmi dôležité, aby ľudia, ktorí vlastenectvo vidia obsahom niekde úplne inde, vedeli, že sa k nemu môžeme hlásiť moderným spôsobom a takým, akým si Slovenská republika v 21. storočí zaslúhuje. Myslím si, že práve v tomto kontexte je dôležité, očakáva sa o mňa, ja to cítim ako povinnosť hovoriť v kampani o tom, kde Slovensko patrí, pretože otázka ukotvenia našej krajiny je opäť na stole. Opäť sa raz rozpráva o tom, či voľba, ktorú sme my vlastne urobili v roku 1989, keď sme sa zaradili do spoločenstva demokratických štátov, či je tá najlepšia, či by sme nemali byť niekde v strede. Alebo ako mnohí hovoria, nepatriť vôbec nikde. O tomto chcem hovoriť, ale chcem argumentovať. Chcem vysvetliť občanom, že to, kde patríme, do akých inštitúcií, kto sú naši spojenci, na ktorých sa môžeme spoľahnúť, To má obrovský význam pre životy našich občanov. Pustil sa najmä do včerajších aktivít strán Smer a Republika, ktoré si vo zvolenie na výročie SMP urobili vlastný míting. Ivan Korčok to označil za pošliapanie pamiatky obetí SNP. To je to, že niekto povie, že hrozba prichádza z Európskej únie, hrozba prichádza zo Západu, a berie si taký obsah toho vlastenectva, ktorý mne je úplne cudzí. Včera sme videli ešte raz cynikov, ktorí vlastenectvo predávali tak, že kričali spasiba, že hovorili o tom, že komunizmus bol vlastne dobrý režim, že vojna prišla zo západu. To je pre mňa opak vlastenectva, ale ešte raz mňa motivuje to, aby som sa postavil, tak ako tu stojím dnes pred občanom a povedal, že ale existuje tu aj iná forma vlastenectva. Existuje tu iný typ hrdosti na túto krajinu. Obsahom vlastnenstva je to, že začneme túto krajinu opravovať. V mám v tejto chvíli politológa Radoslava Štefančíka. Dobrý deň. Dobrý deň, Prajem. Pán Štefančík, veľmi krátko, ako reagujete na kandidatúru Ivana Korčoka? No je to len deň, kedy pán Korčok oznámil svoju kandidatúru, napriek tomu, že sa o tom diskutuje alebo hovorí niekoľko týždňov, dokonca mesiacov. Takže nie je to nič prekvapujúce. Pán Korčok len oficiálne oznámil, že skutočne ide do toho. Akú má šancu podľa vás? Je to naozaj kandidát, o ktorom môžeme už teraz prípadne povedať, že má najväčšiu šancu stať sa prezidentom? Má veľmi veľkú šancu stať sa prezidentom. Dokonca niektoré agentúry na prieskum verejnej mienky mu merajú dôveryhodnosť alebo popularitu napriek tomu, že ešte predtým nič neohlásil, že ho m, možno vnímať len, alebo možno predtým sme ho mohli vnímať len ako človeka, ktorý len o tom uvažuje. V každom prípade, ak pána Korčoka podporia niektoré politické strany a myslím si, že ho podporia, tak má veľkú šancu dostať sa do druhého kola. Ale o nejakom víťazstve by som ešte nehovoril, pretože vôbec netušíme, koho postaví momentálne preferenčne najsilnejšia politická strana Smer po prípade Hlas alebo Republika, či pôjdu do volieb samostatne s osobitnými kandidátmi, s vlastnými kandidátmi, alebo že či sa dohodnú na nejakom jednom spoločnom. Keby sa Smer, Hlas, Republika, možno SNS, možno ďalší dohodli na nejakom spoločnom kandidátovi, majú šancu postaviť niekoho, kto porazí Ivana Korčoka? Myslím si, že áno a dokonca jedna agentúra na prieskum verejnej mienky hovorila alebo prišla so zistením, že ak by to bol Peter Pellegrini, tak ten by mal veľmi veľkú šancu poraziť pána Korčoka, takže aj z tohto dôvodu nepovažujem budúci, budúci duel, alebo teda budúce druhé kolo voľby hlavy štátu za dnes rozhodnuté. Peter Pellegrini sa opakovane vyjadril, aj mne to povedal raz na mikrofón, že on momentálne sa vidí v úplne inej pozícii ako v prezidentskej, že je na to ešte mladý doslova. Vidíte to tak aj vy, že Peter Pellegrini do toho nakoniec nepôjde? Alebo to bude záležať na tom, že ako dopadnú voľby, že ak Peter Pellegrini sa nestane premiérom, čo s tými preferenciami, ktoré teraz má, tak nevyzerá, že by mohol zvážiť účasť v prezidentských voľbách? No otázne je, že kedy vám to hovoril, že či to náhodou nehovoril v tom období, kedy sa ešte sám videl v pozícii predsedu vlády a myslím si, že toto je funkcia, ktorá by bola pre neho osobne atraktívnejšia ako hlava štátu. Na druhej strane skutočne musíme počkať na to, ako dopadnú parlamentné voľby a hlavne na to, ako dopadne zostavovanie vlády, pretože pán Danko prišiel nedávno s tézou, že pán Pellegrini by sa mohol stať predsedom vlády, funkciu, ktorú by mu prepustil ako keby výťaz volieb Robert Fico. Samozrejme hovoríme o alternatíve, že by smer vyhral voľby, tak v takomto prípade si viem predstaviť, že Peter Pellegrini by do toho nešiel. Zase na druhej strane prezidentské voľby sú ideálnou príležitosťou, príležitosťou, na to, ako spopularizovať nielen seba samého, ale celú politickú stranu, ktorú ten kandidát reprezentuje. Takže ak Peter Pellegrini nebude súčasťou budúcej exekutívy, tak nevidím dôvod, prečo by do toho vôbec nemohol ísť. Pri Androvi Dankovi to môže byť len také blúznenie, alebo veď on povedal aj v týchto reláciách, v ktorých hovoril toto rôzne iné veľmi nezmyselné veci, ako napríklad, že si je istý, že Putin prigožina nezostrelil a podobné zjavné ako by som to povedal slušne, nepodložené tvrdenia, čiže veriť Andrejovi Dankovi, jeho teórie, nie je, veľmi, nie je to veľmi spolahlivý zdroj. Ale vy vlastne hovoríte, že Peter Pellegrini, ak by napríklad skončil v opozícii, alebo ak by nebol premiérom, že by pre neho tá prezidentská funkcia mohla byť atraktívnejšia vlastne ako akákoľvek iná, ktorá by sa mu ponúkala. Určite áno, pretože ak by nebol ministrom, ak by bol skutočne len radovým poslancom, tak je na mieste otázka, prečo do toho neísť. Hlavne z toho dôvodu, ak mu nejaká agentúra nameria veľmi slušnú pozíciu alebo dokonca potenciálne víťazstvo nad Ivanu, Ivanom Korčokom. Takže bola by to, myslím si, nevyužitá príležitosť, ak by Peter Pellegrini do toho za takýchto podmienok nešiel. Zatiaľ nie sú známi iní protikandidáti oficiálne. E, hovorí sa len o Jánovi Kubišovi, ktorý je exminister zahraničných vecí Zasmer. E, hovorí sa napríklad o Štefanovi Harabinovi, ktorý minule skončil tretí. E, a o e, pánovi Mistríkovi, Robertovi Mistríkovi, ktorý e, vlastne naposledy odstúpil z tých volieb. E, vy. V týchto menách vidíte nejakého možného kandidáta, ktorý by sa Ivanovi Korčokovi mohol vyrovnať alebo ho aspoň ohroziť? Lebo viem si predstaviť, že napríklad keby kandidoval aj pán Mistrík, aj pán Korčok, že uh, tie uh, voličské skupiny by mohli byť podobné, mohli by na to doplatiť tí páni, že sa napríklad ani jeden nedostane uh, do druhého kola. Netreba zabudnúť práve na to obdobie, kedy sa ako istý víťaz volieb videl Eduard Kukan, bolo to skutočne pred rokmi a možno, že práve preto pocenil to prvé kolo, nakoniec do druhého kola sa dostal Vladimír Mečiar a Ivan Gašparovič, takže výsledky volieb vyzerali úplne inak a myslím si, že na tento moment by si mal spomenúť každý možný kandidát. Ak bude kandidovať pán Mistrík, tak je samozrejme ohrozená účasť v druhom kole pri pánovi Korčokovi, ale zase netušíme, že či to náhodou nebude aj na tom pomyselnom opačnom brehu, pretože ak bude kandidovať chronický kandidát pán Harabin, je možné, že on bude ťahať hlasy práve od tých voličov, ktorí by v opačnom prípade, ak by nekandidoval mohli podporiť práve kandidáta strany Smer, respektíve hlas. O mesiac máme parlamentné voľby. Ivan Korčok, hovoríš sa do kampane k parlamentným voľbám. Nebude zapájať nejako inak, ako tak, že by vyzýval ľudí, aby išli voliť? Môže mať to, že ohlásil tú kandidatúru vplyv aj na parlamentné voľby? Viete si to vôbec predstaviť? Aký by mohla mať táto správa vplyv na parlamentné voľby? Nemyslím, že to bude mať nejaký vplyv na výsledky volieb, možno, že to bude mať vplyv na konkrétnu kampaň, možno, že niektorá politická strana si bude chcieť zohriať polivočku práve na popularite pána Korčoka, pretože pán Korčok je do určitej miery populárny, nie je kontroverzný, takže si viem predstaviť, že niektorá politická strana ešte pred voľbami povie, že áno, pána Korčoka budeme podporovať a ak niekto sympatizuje s pánom Korčokom, tak je, aj keď iba teoretická možnosť, možnosť, že by sympatizovala aj s tou politickou stranou, ale nepredpokladám, že pána Korčoka podporí len jedna politická strana. Takže nemyslím si, že to nejakým spôsobom výrazne môže ovplyvniť výsledok volieb. Myslím si, že tak ako to dnes prišlo, že oznámil kandidatúru, tak začína zbierať podpisy to bude chvíľu trvať a myslím si, že pokiaľ ich vyzbiera, tak možno, že my už budeme poznať výsledok parlamentných volieb. K Radoslavovi Štefančíkovi sa ešte dnes vrátime. Zatiaľ si vypočujme reakcie politických strán. Na teraz sú zdržanlivé, a to aj tie, od ktorých sa očakáva, že Ivana Korčoka buď podporia, alebo aspoň nepostavia proti nemu vlastných kandidátov. Sloboda a Solidarita nám poslala stanovisko ústami dvojky kandidátky Branislava Grelinga. Strana Sloboda a Solidarita sa opakovane vyjadrila, že o podpore prezidentského kandidáta sa rozhodneme až po parlamentných voľbách, ktoré sú pre nás momentálne prioritou. Teší nás, že Ivan Korčok, ktorý bol nominantom Sasky na poste ministra zahraničných vecí, sa rozhodol kandidovať za prezidenta. Je viac ako zrejme, že Ivan Korčok je pre nás hodnotovo blízky kandidát. Kandidatúru Ivana Korčoka zatiaľ priamo nepodporil ani Michal Šimečka, predseda Progresívneho Slovenska. Som rád, že sa Ivan Korčok rozhodol kandidovať za prezidenta. Zároveň si myslím, že je dobré, že ide cestou občianskej kandidatúry a teda zberu podpisov. No viac sa bude naša strana k prezidentským voľbám vyjadrovať až po tých parlamentných, lebo teraz sa absolútne sústredíme na to, aby v tom zostávajúcom mesiaci, tých štyroch týždňoch kampane sme urobili všetko, aby budúcu vládu nezostavoval Robert Fico s Andreom Dankom alebo s Mazurekom. Vyjadrila sa aj strana demokrati, jej volebná líderka Andrea Letanovská. Strana demokrati ocenuje, že do zápasu o prezidentský úrad nastupuje prvý demokratický kandidát. Veríme, že takýchto osobností bude pribúdať a občania si budú môcť vybrať v kvalitnej a spravodlivej politickej súťaži založenej na demokratických princípoch. Predpokladom toho, sú však výsledky parlamentných volieb a vláda bez extrémistov a proruských trolov na čele s Robertom Ficom. Pripomíname, že predseda Smeru podľa vlastných slov urobí všetko preto, aby ovládol prezidentský palác. Môže tak urobiť zmenou ústavy a zrušiť priamu voľbu prezidenta. Máme dôvod obávať sa, že by z toho mal osoch hlavne predseda Smeru a ďalší, ktorí aktuálne zápasia o vlastné prežitie a bezstresnosť. Ivan Korčok je bez pochyb silný kandidát, a ak mu budú môcť Fico, Pelegrini, Danko a Uhrík hodiť polená pod nohy, tak so zmenou ústavy nebudú váhať. Nesmieme dovoliť, aby ľuďom ukradli priamu voľbu prezidenta. Ivan Korčok sa vyjadril, že by si vážil, ak by mu vyslovila podporu prezidentka Zuzana Čaputová. Toto hovorí o podpore politických strán. Nie, nerokoval som o tom s predstaviteľmi politických strán, lebo zopakujem, budem sa uchádzať o post hlavy štátu, ale najprv o naplnenie týchto podmienok ako občiansky kandidát, 15 tisíc podpisov. Do budúcna uvidíme, ako sa konec konca aj politické strany postavia voči tomuto, tomuto môjmu úsiliu. Doteraz žiadna strana nepodporila Ivana Korčoka priamo ani tie, od ktorých by sme to očakávali, teda napríklad SAS, za ktorú bol ministrom ani progresívne Slovensko alebo demokrati. Oni sa vyjadrovali, že vlastne Ivan Korčok je pre nich dobrý alebo silný kandidát, ale nikto mu nevyslovil priamu podporu zatiaľ. Uh, tie strany avizujú, že sa vyjadria po parlamentných voľbách, ale napríklad demokrati vlastne strašia toho predstavou, že možno k tým prezidentským voľbám tak, ako ich poznáme, ani nedôjde, lebo ak sa vláda zmení, uh, smer by mohol zaviesť uh, inú voľbu prezidenta, teda nie priamu, ale v parlamente, kde by mal väčšiu šancu Robert Fico. Ako to vnímate? V každom prípade tento strach nie je na mieste. Napokon, podľa môjho názoru, ten najlepší prezident, ktorého sme mali v dejinách Slovenska, bol zvolený v parlamente a nebol zvolený ľuďmi. Ľudová voľba nakoniec dosť polarizuje, takže v každom prípade platí, že ani voľba v parlamente nie je úplne zlá a ani Robert Fico to nemá úplne výhraté, ale ja si ani neviem predstaviť, že strana, ktorá zdôrazňuje princípy hodnoty priamej demokracie, by náhodou túto priamu demokraciu chcela zrušiť, takže myslím si, že toto je také úplne momentálne neprimerané strašenie voličov a, a zrejme je to len súčasťou volebnej kampane. Ale predpokladám, že politické strany sa momentálne nechcú úplne vyjadriť, zrejme aj oni budú čakať do volieb a podľa toho sa zariadia a možno, že budú uvažovať potom nad svojim vlastným kandidátom, pretože ak si spomenieme na to, ako kandidatúra na prezidenta vytiahla pána Procházku medzi najpopulárnejších politikov, aj keď zase ako najpopulárnejší politik neskončil, tak si viem predstaviť, že prezidentské voľby by mohli byť spôsobom, ako politické strany na seba upriamia pozornosť, ako sa budú snažiť mobilizovať voličov a takýmto spôsobom by mali z toho prospech celé politické strany. To sme už videli, kandidovali mnohí stranici, ale veľmi im to nepomohlo. Nie všetci boli ten príklad Radoslava Procházku, že vystrelil skôr. Sme videli napríklad Milana Krajniaka, ktorý dostal myslím 2% niečo, alebo Bel Bugára, ktorý úplne zhorel v, parlament, v prezidentských voľbách, alebo Pavla Hrušovského, ktorý naozaj dostal úplne minimálny počet hlasov. Čiže nevždy to vyjde. Čiže vy očakávate, že niekto z týchto menších strán opäť bude stavať vlastného kandidáta, len aby sa zviditeľ, no, ja neviem, niekto nový z Oľano, alebo z Osme rodina a z týchto strán, aby sa ukázali tak, že budú, bude tých kandidátov v prezidentských voľbách viac? Určite áno, nakoniec pán Krajniak patrí medzi naj... patril medzi najdôveryhodnejších politikov, zrejme z toho dôvodu, že ho veľmi veľa ľudí poznalo a možno, že práve ho poznalo preto, lebo kedy si kandidoval na post hlavy štátu. Nemôžno to vylúčiť, ale ja by som si skutočne počkal až na voľby a potom sa ukáže, že či politické strany vedia po voľbách spolupracovať a dohodnúť sa na kandidátovi. A že či napríklad to strašenie, ktoré sme počuli pred chvíľou, je dôvodom, aby sa politické strany dohodli a postavili napríklad či už spoločného kandidáta, alebo sa dohodli na podpore pána Korčoka, pretože aj od toho bude, na takomto rozhodnutí budeme vidieť, že či to strašenie myslia vážne, či sa skutočne obávajú zrušenia priamej voľby, alebo, alebo, je to len také predvolebné strašenie. Počúvajte aj ďalšie naše podcasty. Napríklad Mafiánsky štát, ktorý sa potom, čo sme ho otvorili spod spoplatnenia, stal našim predvolebným hitom. Počulo ho už viac ako 200 tisíc ľudí. Každý týždeň otvárame jednu ďalšiu novú epizódu a čo skoro bude celý seriál voľne k dispozícii. Na dnešnom podcaste Aktuality na hlas sa podielal Zoroslav Poliak. Zdraví vás, Peter Hanák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.